Opäť tu máme naše váhy a na ľavej strane vidíme, že máme 3 kocky a každá táto kocka váži x kilogramov. No a na pravej strane máme nejaké kocky, ktorých hmotnosť poznáme a každá jedna z nich váži 1 kg. Vidíme tiež, že naše váhy sú v rovnováhe. Takže vieme, že na každej strane máme rovnakú hmotnosť. Tentokrát som si označila neznáme hmotnosti písmenom X a keďže všetky tieto 3 kocky sú označené rovnakým písmenom, vieme, že každá z týchto kociek má rovnakú hmotnosť. No ale koľko to je? Koľko váži každá jedna z týchto kociek? Skúste sa nad tým na sekundu zamyslieť. Ako by ste zistili, koľko je toto naše X? No koľko váži jedna takáto modrá kocka? Alebo čo by sa dalo spraviť s jednou alebo s oboma stranami týchto váh, aby sme to zistili? Mohli by sme byť v pokúšení povedať, že keď sa mi podarí mať naľavo na tejto strane len túto jednu modrú kocku a ešte k tomu by ostali moje váhy v rovnováhe, tak potom viem, že váha mojej modrej kocky bude rovnaká ako týchto kociek na pravej strane. A to by aj bola pravda. No ale ako dostaneme len jednu kocku na ľavej strane? Mohli by ste povedať, že tak teda odstraňme tieto dve kocky a budeme tu mať len jednu. Prečo by sme nemohli odstrániť túto a túto kocku? Ostala by mi tu len táto jedna modrá. No ale ak by sme mi odstránili len tieto dve kocky a nič iné, tak táto ľavá strana váh by bola potom ľahšia ako práva. No a to vieme potom, že táto strana, čiže táto miska by sa nám posunula hore a práva strana by sa nám posunula dole. A naše váhy by už neboli v rovnováhe. OK, dobre, takže rozumieme. Čokoľvek, čo sme spravili s ľavou stranou, musíme teraz urobiť aj s právou, aby naše váhy ostali v rovnováhe. No tak by sme mohli teda povedať, že keď sme odstránili tu na tieto dve kocky, no tak odstraňme také isté dve kocky aj na tejto druhej strane. No ale to je práve ten problém. My nevieme, koľko každá z týchto modrých kociek váži. Takže ani nevieme, koľko by sme mali odobrať z tejto pravej strany. Nevieme, koľko týchto žltých kociek predstavuje hmotnosť týchto dvoch modrých kociek. Takže takto to urobiť nemôžem. Čo by sme mohli povedať je, mám tu tieto 3 modré kocky, takže ak vynásobím toto, čo tu mám, 1/3, alebo môžem povedať, že na miske nechám len 1/3 toho, čo tu mám, a tu na druhej strane tiež nechám len 1/3 toho, čo tu mám, tak naše váhy by mali ostať v rovnováhe. Ak toto váži rovnako ako toto, tak 1/3 z tejto ľavej strany bude vážiť rovnako ako 1/3 pravej strany. Tak nechajme si tu teda len 1/3 kociek. No to je to isté, ako by sme násobili 1/3, takže nám tu ostane vlastne len táto jedna kocka. No a ak nechám len 1/3 kociek na pravej strane, ostane mi tu, no pozrieme sa na to, mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mám tu 9 žltých kociek a keď vynásobím 1/3 to, čo tu mám, alebo keď nechám na miske len 1/3 kociek, to je vlastne to isté ako 1/3 krát 9. Čiže mi tu ostanú 3 kocky. Takže máme 1/3 hmotnosti naľavo a 1/3 hmotnosti napravo a naše váhy ostanú v rovnováhe. No, čiže naľavo nám ostalo 1x alebo jedna modrá kocka a na druhej strane máme 3 kg alebo 3 žlté kocky. Z toho teda môžeme prísť k záveru, že naše x sa rovná 3 kg. Alebo každá jedna táto modrá kocka váži 3 kg.